Čus bus, moje jméno Rusko a já vás tam na našem videjku. V tomto videjku vám ukážem, ako nahrávať zvuk z hry, keď máte Bandicam. Takže ako máte tieto zložky, tak vysvetlíte na video a dáte si, že nastavenia toto. Potom tu máte, že zvuk, webkamera, logo, efekty a musí. Takže dáte, že zvuk, nahrať zvuk. Tu máte, že základné zariadenie, to je to, čo nahráva váš hlas. Toto vedľajšie zariadenie, to je to, že čo nahráva ten zvuk z hry. Takže toto je všetko, čo by ste mali to urobiť. Keď vám to nepôjde, tak toto si vyberete ďalší. Tak, keď si to chcete vyskúšať, tak skúste napríklad na YouTube nejakú pesničku, zapojte slúchatka, slúchatka si nedávajte na hlavu, zapnite ju, zapnite nahrávanie, potom to vypnite nahrávanie a pustite si to videjko a uvidíte, že to pôjde. Takže toto je z toho videjka všetko. Ak sa to videjko páčilo a bolo pre vás užitočné, nezabudnite zanechať like a odber. Ak sa vám nepáčilo, napíšte do komentáru, čo sa vám na tomto videjku nepáčilo. Tak. Čau.